Keď hovoríš o svojom nápade, produkte alebo službe, odpoveďou je len aha, zaujímavé. Nie je to preto, že to nie je dobré. Je to preto, lebo si nezachytila ich pozornosť čas. V tomto videu ti ukážem, ako komunikovať tak, aby to ľudia naozaj vnímali a nielen prepočuli. Klient spustil kampaň s krásnym dizajnom a sloganom, ale výsledok bol Veľmi nízky engagement. Prečo? Správa bola nejasná a pozornosť nečaká. A deje sa to neustále. Prezentácie, ktoré si nikto nepamätá, príspevky, ktoré ľudia preskrolujú, stretnutia, z ktorých si nikto neodniesol pointu. A nie preto, že by si nemal čo povedať, ale preto, že si nepovedal to, čo človek potrebuje počuť. Hneď, jasne a jednoducho. V 30-minútovom online workshope ti ukážem, ako zaujať pozornosť v prvých sekundách, ako hovoriť jazykom zákazníka a ako ovplyvniť jeho rozhodovanie. Využijeme poznatky zo psychológie a behaviorálnej vedy a premeníme ich na komunikáciu, ktorá funguje. Ak ťa zaujíma, prečo ľudia robia to, čo robia, ako z toho vyťažiť niečo dobré pre seba, tvoju firmu alebo vzťah, klikni na follow a buď pri tom. Žiadne suché teórie, len to, čo ti pomôže zlepšiť veci v praxi.